nezmenil by som nič. Pokiaľ by to nezmenili tí ľudia na tomto svete. Mnohí Slováci si myslia, aký majú ťažký život. Študenti, zase idem do školy, rodičia, také naše bizarné platy. Čo by som dal len za plat niekde v západnej Európe. Ale skúsme sa žiť do situácie mladých Afričanov. 1,2 miliardy ľudí žije z menej ako $1 na deň. 100 miliónov detí nemôže chodiť do školy. 860 miliónov ľudí nemá základné vzdelanie, čiže nevie čítať a písať. Možno si poviete, čo mňa sa to netýka. Ale tým vám nechcem povedať, samozrejme, aby ste teraz zobrali všetky peniaze a zaniesli ich niekde na charitu pre chudobných. To by som len, aby si každý z vás uvedomil, akom luxuse žijeme. Dávame do teplého prostredia, rodiny, môžeme jesť chutné jedlá, môžeme obliekať teda hociakých môd, aké nám napadnú. Ale myslím si, že to nie je všetko. Viete si predstaviť, čo by za takýto deň dal nejaký obyvateľ Afriky teplé jedlo. Je to proste nepredstaviteľné. A tak by som na záver môjho prejavu dal jeden príbeh. Kedysi dávno bola jedna rieka. Na jej brehu sa rozpresial obrovský les. Žilo tam nespočítateľné množstvo zvierat. Slony, levy, opice a mnoho ďalších. Jedného dňa v lese sa začal šíriť požiar. Zvieratá dostali strach, že oheň ich obvidia a nie sa úplne zničí. Začali podliehať zúfalstvu. Len malý kolibrík nevešal hlavu. Zaletel k rieke, nabral do zobáčika vodu a potom túto malú kvapku vody nechal padnúť na horiaci les. Veľké zvieratá sa mu posmievali. Čo už len chce ten drobec dokázať?